Ahoj YouTube, a ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video z Farmy 16, epizóda 52. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Od začiatku som sa snažila byť nejaká, že dobrá a nepríde mi toto správanie voči mne akože úplne, že fair, že... Neprídem si ako človek, ak to vnímate inak, kľudne mi povedzte, ale neprídem si ako človek, ktorý by mal dostávať až tak zlé za to, čo spraví. Klára má už dosť správania sa ostatných farmárov voči jej osobe. Preto vytiahla túto tému počas večere. Najprv obvinila každého, no nakoniec tí zlí zostali iba štyria. Téme sa vyjadril aj Hoku, ktorý jej odporúčil neriešiť názory druhých. Lena sa Klári taktiež zastala. Napriek tomu, že sa od začiatku vyjadruje, že Kláru nemusí, nemá potrebu ju nijak osočovať alebo jej robiť zle. Ako pardon, či už si s Klárou, čož by si bol ty s Hoku, alebo s tým patkaňom tam, alebo s Belom, alebo s kým? Tak ty mi povieš, že či ty si na tom lepšie, tak v prvom rade máš imunitu. To je tvoj názor na to. Príme spinky. Som začala vidieť to, že vlastne s tou Lenkou si rozumieš viacej. Že ste na rovnakej vlne. Ja som predsa len človek, ktorý veľa komunikuje. Záležalo mi na tebe na začiatku a potom vlastne vidieť, že si rozumieš s niekým iným a že tu robíte tie veci, ktoré robíte. Ráno farmárov navštívila Alica. Vyzvala Kláru, aby zvolila dvoch sluhov. Sluhovia môžu byť spojená dvojica, no môžu byť aj z rozličných dvojíc. V tom prípade by musel sluhov spojený partner spať a jesť v kuri a sluhovi by mohol pomáhať. Klára mala vo voľbe jasno, pretože iba splnila hruškové prianie. Za sluhov zvolila Petra a Stanku. Ak to bolo hruškové rozhodnutie, to je jeho posledný nádych, že teda zanechal nejakú stopu na týždeň, kedy ho budeme spomínať. A čo sa týka Kláry, že mu to splnila alebo nejakým spôsobom bola ochránená na tento týždeň tým, že potopí takto niektorých ľudí, ktorí ju brali. Petra aj Stanku Klárin výber veľmi prekvapil, no najviac to rieši Stanka. Tá vraj bola pre Kláru butľavou vrbou počas celej farmy a jej vzťah voči nej sa v momente voľby zmenil. To nevymi, to aj keby si chcel zrežirovať, toto presne nezrežirovať. Ja to mne, tak keby už bolo celé vymyslené a teraz sa to deje ešte raz a nie nadarmo máme deja vu z toho. Bude sa tu nažívať o čosi ťažšie. A už sa niečo rozprávalo pri stole? Farmárka týždňa včera chcela niečo povedať. Nerozprávalo sa? Na statok prichádza hospodár Martin, aby farmárom zadelil úlohy na tento týždeň. Farmárov čakajú trhy a preto treba farmu pripraviť. Celú farmu treba upratať. Preto upratajú voľne pohodené drevo, staré seno odnesú do kompostu a perie z husy buď využijú do vankúšov, alebo odnesú do kompostu. Kurí si farmári urobia taktiež poriadok a steny omaľujú a vyzdobia ornamentami. Haló, dámy, šup, šup, postielky, slnečko už je vysoko. Dáme iba nepík, taký trošku malinký nepík. No ale budete musieť odísť, my tu máme prácu. Či sa vám to páči, alebo nie? Osobne poviem, ja keby, že túto stuhu nemám, ja fakt makám. Tam, kde budú trhy prebiehať, bude samozrejme poriadok. Postavia tam dva stánky, na ktoré im Martin zadal plániky. Pred ostatnými zadal ďalšie úlohy. Každý farmár bude mať vyrobený vlastný výrobok na trhy. Farmári tiež ostrihajú všetky ovce. Ako ďalšie si vyrobia párovú fotostenu. Tomu im príde pomôcť Aneška, ktorá k tomu má čo povedať. Poslednou úlohou bude odmena, ktorú dostanú, ak bude hospodár s úlohami spokojný. Bude to ďalšia bielkovina, ale aká, to sa dohodnú na konci týždňa. Urobiť poriadok na dvore, o tom snívam už 2 týždne. Ale to by som musel mať 2 týždne aj ja čas. Treba seník opraviť a aj pre somariky príbytok opraviť. Budú sa maľovať steny, aj vnútorná, aj vlastne tá nová časť. No veď to je to presne, čo ma vytáča, že ja tam sedím, držím to vreco pri tej smradlavej ovci, hnusnej, umastenej a pozriem sa oproti a tam Veronika s Norom takto v relax zóne vykotený. Hej, otočím hlavu inde, tam oné Lenka z Lucy sedia a bavkajú. Martin po obede prichádza na workshop s Aneškou. Tá im predvedie, ako si vyrobia fotoaparát napríklad aj zo zápalkovej škatulky. Daj do kabelky. Tak z toho sú 4 foťaky podľa mňa. No to som zdravá, tak skúsim to, no. Ideálne výsluška. Ďakujeme ti ešte raz veľmi pekne a farmári ďakujeme. Dobre, ďakujeme. Som zvedavý na vaše výsledky. No poď, nech sa páči. Ďakujeme.
Kláru štve, že aj keď je čas na prácu, nikto nepracuje. Ostatní sa do práce nemajú a vraj jej to vracajú za jej správanie. Klára si to obhajuje tým, že nerobia pre ňu, ale pre seba, pretože takto na konci týždňa nedostanú skoro žiadne potraviny k vareniu. Alica opäť zvolala všetkých k stolu. Veronike pripomenula, že jej dcera Lívia slávi 18. narodeniny a má možnosť jej zavolať. To samozrejme využila a dcere zavolala. Popriala jej k narodeninám a k prianiu sa pridali aj ostatní farmári. Všetko najlepšie ti prajem narodeninka, veľa zdraví. Zdravíčka, šťastička, lásky. Tvým tvojim 18. je to pre teba dôležitý deň vstúpenia do dospelosti a ja ťa strašne ľúbim a už chcem byť s tebou, oslavíme to. Není týždňa, kedy proste si nebola v nejakom priamom ohrození a už nevládzem proste. Není týždňa. Akože sorry, ale toto určenie sluho, že Stanka a Peťo, to z jaký toho Magora Hrušku napadlo proste, mi normálne vysvetli proste, že ako ja, jaký to má prínos. Majte sa. Čaute. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.